Profesorko, mečkáme, to bude 1000 angličákov. Ej, ale není dobre. Aj. Čo, nie sme vo forme dneska? Čaška noc bola, či čo? Alebo je to len hnačka a stihnete dobehnúť na záchod? Ticho tu bude hlavne vy dvaja. Vo všetci dostanete 1000 angličákov. A ako, čo? Prestaň, ako čo, Naď, prestaň. A hop, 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 vstávame. Vstávame. To som zvedavý, ako vám bude do rehotu. Makáme, makáme. Hop, hop, hop. No čo je? Dobré ránko, študenti. Aj vám. Dobré ránečko. Dobré ráno, pán kolega. Zlatko. Pán Cvikla ma poprosil, aby som v jeho bytíku poliala kvietky. Dnes ráno som tam bola a našla som tam toto. Vraj ste tam včerajšiu noc strávili vy, pán kolega. Musela som tam vyvetrať. Bol tam príšerný vzduch. Vy dvaja. Áno. Chlapci, au. Šššt, lebo... No a čo budeme robiť? Ticho, buď, lebo ťa sundám. 5 minút idem na WC. A potom, chlapci, bude koniec. Tak toto je na dlho. Môžeme ísť na cigaretku. Môžeme ísť na cigaretku.